Príjemný dobrý podvečer, teším sa, že sa opäť stretávame v relácii Žihadlo. Ako ste u mňa zvyknutí, tak na zdravotnícku tému, dnes takým trošku zvláštnym názvom, so skratkou IBD. Moji hostia vám prezradia teda viac. Ja som veľmi rada, že pozvanie prijal človek, ktorý vám bude o tejto chorobe rozprávať, pretože sám ju prežíva. Myslím, že sa to začalo pred 4-5 rokmi. Vítam u nás Martina Špišáka, ktorý sám seba teda predstavuje ako fotografa, dizajnera a kuchára. Ale ja doplním, že nie len teda táto trojkombinácia, ale už aj vydavateľ. Áno, keď sa to dá tak povedať. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem aj ja, že si prišiel, pretože to nie je jednoduché rozprávať o svojej chorobe zvlášť. Áno. Nuž, a tak po tej odbornej stránke na moje otázky bude odpovedať pán doktor, ktorého určite vy Michalovčania poznáte veľmi dobre. Je to pán doktor Marian Štefan, ktorý je internista a gastroenterológ a pracuje v nemocnici novej generácie v Michalovciach. Dobrý podvečer, vítajte. Dobrý podvečer, ja vám ďakujem za pozvanie. A ja ďakujem, že ste prišli. Tak poďme páni hneď k veci. Martin, my sa poznáme nejaký ten krátky čas, ale mňa u teba hneď zaujalo, že aký ty si úplne optimista a skvelý, napriek tomu, že pred 5 rokmi si teda došiel k tejto spomínanej vážnej chorobe, tak nám povedz, ako sa to u teba začalo, pretože u teba boli tie príznaky naozaj nešpecifické, keď sa dá tak povedať. Áno. V podstate tá choroba má nejaké prejavy, nejaké typické, ktoré ukážu vlastne tomu človeku, že niečo nie je v poriadku a ukazuje to veľmi nejak v rýchlych intervaloch, že to nie je v poriadku, treba to riešiť. Ja som v podstate nemal čo riešiť, lebo ja som tie prejavy nemal, také tie špecifické. A pociťoval som len extrémnu únavu. Hej, v podstate nevedel som nejak extra už fungovať, nevedel som tvoriť svoju prácu. Stále som vyhľadával lôžko, kde som sa natiahol a spal. Hej. A v podstate prejavovalo sa to tak, že som skracoval tú pracovnú dobu. Hej. Už som v podstate, neskoro som vstával. Prežíval som to, že som stál a niečo musím robiť a hneď som následne po nejakých 2-3 hodinách už chcel spať znova, hej? Čo je nenormálne. Tak som to začal v podstate riešiť nejakou klasickou cestou cez lekárov. Áno. A v podstate k ničomu sme nejak nedospeli kvôli tomu, si myslím, v podstate viem to tak zhodnotiť, že sa nerobili niektoré kroky, ktoré by sa mali robiť, ktoré sú štandardné. To znamená, nemal som robený odber krvi, čo je podľa mňa úplný základ pri všetkom. Neboli mi robené odbery ani moču, ani krvi. Čo takže ti urobil lekár, keď si prišiel teda k ovonému lekárovi, že sa cíti veľmi unavene, tak čo? V podstate tam sme riešili to, že som unavený a potom sme riešili to, že ako sekundárny nejaký prejav tej unavy bolo bušenie srdca. Áno. A tým, že som v podstate mal od malička nejaké problémy so srdcom a nejaké diagnózy tam sú, tak ma okamžite presmerovala na kardiológa. No a v podstate tam som sa stretol s tým, ako bežne sa nejak stretávam, že veď si mladý, budeš piť magnéziovú vodu. Takže to bol nejaký prvý krok k tomu, že tá choroba mala šancu prepuknúť. A aký bol časový horizont? Tak by si mohol povedať, začala tá únava, kedy sa stupňovala? To boli nejaké 3-4 mesiace nejakých tých prejavov. Ja som bol dokonca, jak píšem v knihe, bol som na dovolenke, ktorú som si absolútne nevedel užiť, lebo som nevedel chodiť ani po rovnej zemi, doslova, hej. To bola neskutočne závažná únava, ktorá mi doslova sociálne aj všelijako vlastne ten život ničila. Nedovolila ti žiť doslova. V podstate som ani nežil, ja som nespal. Keď si začal piť tú magnéziovú vodu, čo sa potom stalo ďalej? To je vlastne už to štádium, kedy už som sa dostával pomaličky do nemocnice, lebo to bolo štádium už také, že to srdce nemalo ako fungovať, v podstate ten krvný obraz bol veľmi zle na tom, hej, lenže ja som o tom nevedel, nikto o tom nevedel. Ano. Medzi tým už v podstate začali byť prejavy vlastne toho chorenia také, že som mal stopy vlastne krvi v stolici. To bolo zase následne riešené u obvodnej lekárky, že mám hemoroidy. Hej. Aha, čiže stále len. Nebol som odoslaný vlastne niekam, kde sa to malo nejak lepšie vyšetriť. Takže mi predpísali Detralex, bral som Detralex. A vtedy už prechádzalo to štádium s tým srdcom do takého štádia, že som v podstate meral nemerateľné veci, hej, na tlakomery. A som mal extrémne tie tlakové hodnoty, nejakých 189 na 43, hej. Aha. Takže takéto tlaky som si meral a pani doktorka mi povedala, že som ešte mladý na lieky, tak budem piť magnéziovú vodu, hej. Mm-hmm.
Takisto až po, aj po holtri, hej, bol som na 24 hodinový holter, výsledky boli úplne nenormálne v podstate, aj v noci, počas spánku. A vlastne toto bolo, to bolo nejaké vyjadrenie na to, že čo, mladý človek má takéto nejaké výsledky holtra. A ja som tú vodu fakt pil. A hej. V tom čase si si stále myslel, že ide o srdce? No ja som nevedel, či... že čo to je. Bál som sa, že ide o srdce, hej, čo tiež nie je nič dobré. Jasné. A mali sme, máme v rodine vlastne srdcovo-cievne ochorenia a v podstate boli aj závažné veľmi. Áno. Takže som sa bál, že ide o srdce, hej. Jasne. Takže som pripisoval vlastne tú únavu práve tomu srdcu, hej. Uh-huh. Nejak tak sme to riešili. Lenže potom už tá únava, už to nebola únava, to už bolo jak pomalé umieranie, by som povedal. Ja som sa tak cítil. Ja som cítil, že buď umriem, alebo budem veľmi vážne chorý, hej. Jasne. Ja už som to cítil, v podstate som tušil, že to vôbec nie je v poriadku. A následne sme vybavili vlastne nejaké prednostné vyšetrenie u pána doktora Ulbrichta, ktorému veľmi, veľmi pekne ďakujem, že mi zachránil v podstate život svojim konaním, lebo pán doktor bol prvý, ktorý mi zobral vlastne krvný obraz, hej, a riešil ho hneď, lebo on v podstate videl na mne okamžite, že ten človek zelený v poriadku nie je, hej. Jasne. A vlastne to vyšetrenie echokardiologické vlastne ukazovalo, že to srdce sa úplne trapilo, to bolo niečo strašné, hej. No a v podstate krvné testy ukázali to, že v podstate ja som mohol hocikej dostať infarkt, mŕtvicu, hej. Ja som mal neskutočne množstvo zrazenín, ale tých, no proste bolo to strašné, hej. Tie výsledky boli katastrofálne. Málo železa si spomínal, málo, hej, hemoglobinu. Ťažká anémia, ťažký stav veľmi. Ja som červené krvinky som nemal v podstate, nemal som minerály, nič, nemal som vlastne základné veci, ktoré potrebuje človek k životu, nemal som ich skoro vôbec. Takže bolo to veľmi, veľmi ťažké. Pán doktor okamžite reagoval na to, že musím byť hospitalizovaný, treba to okamžite riešiť. No a tak som sa v podstate dostal tým, že som Košičan, ako pôvodom, tak som sa dostal v podstate na Košickú kliniku, kde začali riešiť, čo mi je. Tam diagnózy zneli rôzne, z počiatku, hej, nevedeli, čo mi je vôbec, nevedeli to nejak špecifikovať, takže nejaké 3-4 dní to trvalo, kým prišli k diagnóze IBD. Áno. A vlastne predchádzalo tomu to, že oni riešili akutný stav môj, ako tela. To znamená, riešili krv v prvom rade, hej, dostával som vlastne 5 transfúzií krvi. A riešili tento stav, hej, takže suplovali vlastne mi tekutiny a tak ďalej, všetko, čo som potreboval. No a tak začali s vyšetreniami, začalo to vlastne tým gastroenterologickým vyšetrením, čo sa týka gastroendoskopie žalúdka. Cez ústa žalúdok, áno. Toto bolo v poriadku. To bolo úplne v poriadku, tam som nemal žiadny nález, to bolo úplne v poriadku, aj keď som v podstate ja už mal problémy so žalúdkom, ale s dvanástnikom. Áno. Som v roku 2000 v podstate mal bred dvanástnikový, ktorý bol veľmi zlý. Tam tiež hrozilo, že to praskne. A toto bolo všetko v poriadku. No a v podstate na ďalší deň som bol pripravený vlastne na kolonoskopiu. A tá vlastne odhalila to, čo mi v podstate je. Hej. Stále to bolo nejaké jak začarované, že neprejavovala tá choroba svoju silu na vonok. To znamená, ja som aj spontánne krvácal veľmi, akože z toho čreva. A tá krv bola vlastne v stolici akéby schovaná, hej. Tým, že som vlastne krvácal z celého toho čreva, lebo som mal v podstate celé to črevo zapálené, vredové, krvácajúce a vlastne zahnisané a tak ďalej, tak ona, tá krv sa vyzražala, vlastne ona sa vyzražovala a v stolici bola ako keby... Neviditeľná až tak, voľným okom, hej. V podstate to, čo som ja videl, doslova poviem na papieri, keď vlastne tie stopy krvi vidieť, tak je rozdiel, či je svetlá, alebo je tmavá krv, hej. A ja som vlastne tie stopy videl už len tej svetlej krvi, takže v podstate vyzeralo to na tie hemoroidy. Jasné. Takže, takže kvôli tomu som nejak, a nemal som tie hnačky, čo je základný prejav ochorenia, takže nevedeli sme, čo mi je. To je tá prvá etapa, prejdem na pána doktora. Takže ste počuli ten príbeh, čo to všetko bolo u toho pána, teda pacienta Martina. Ako to vidíte, pán doktor, aké sú tie prejavy u tejto choroby, čo spomíname, tej IBD, a čo všetko vlastne môže pacient pociťovať?
Tak IBD je termín prebratý z anglosaskej literatúry, ktorý sa veľmi často používa aj u nás. A do takej pacientskej reči, keby sme to preložili, tak môžeme o týchto chorobách hovoriť, že sú to nešpecifické zápalové choroby traviacej trubice. Uvádza sa, že veková skupina, ktorá je postihnutá týmito chorobami, je najčastejšie v rozmezí 20. a 40. roku, pričom sa ten vek spravidla v dnešnej dobe už posúva do tých mladších vekových skupín. Veľmi často sa vyskytuje hlavne u vyspelých civilizácií, to znamená v Európe, v Severnej Amerike. Uvádza sa, že touto chorobou, teda ulceróznou kolitídou, trpí cirka 5 miliónov ľudí na svete, krónovou chorobou cirka 2 milióny 500 tisíc. Naše štatistické údaje hovoria asi o 5 tisíc pacientoch s ulceróznou kolitídou a 2,5 tisíc pacientoch s krónovou chorobou, pričom ročne pribúda okolo 800 pacientov novodiagnostikovaných s ulceróznou kolitídou a okolo 250 pacientov s krónovou chorobou novozistených. Sú to ochorenia zápalového charakteru, ako sme spomínali, ktoré postihujú tráviacu trubicu, ale je treba povedať, že i keďže sú to zápalové ochorenia, nie sú to choroby infekčné. To znamená, že nehrozí riziko prenosu chorého pacienta na ďalšiu populáciu. Rozumiem, áno. Existuje určitá genetická predispozícia, to znamená, že častejšie sa môže vyskytovať u tých pacientov, ktorí majú v rodine pozitívnu záťaž na tieto choroby, ale neexistuje priama genetická závislosť. To znamená, že nemôžeme povedať, že tá choroba sa automaticky prenáša z postihnutého jedinca na ďalšie pokolenie. Čo sa týka príznakov, ako spomínal už pán Spišiak, dominantným príznakom bývajú bolesti brucha. Čo on nemal, ako spomínal. Buď tu sú bolesti brucha difúzneho charakteru, alebo kolikovité bolesti brucha. Čo to znamená difúzny charakter? Difúzne to znamená, že je postihnutá celá brušná dutina, hej. A kolikovitá bolesť skôr taká akútna, náhle vznikla, ktorá potom aj spravidla náhle ústupy. A ďalším takým dominantným príznakom je prítomnosť hnačkovitých frekventných stolíc s prímesou krvi. Čož on ako takisto pri manifestácii svojej choroby v tom úvodnom štádiu nepozoroval. Čo tá únava nesmierna u neho? Únava býva spôsobená hlavne tým, ako spomínal, laboratórnymi parametrami, to znamená poklesom hladiny červených krviniek a červeného krvného farbiva, ktorá sa prejavuje potom anémiou, teda chudokrvnosťou. Ďalej býva výrazný pokles minerálov, výrazný pokles celkových bielkovín, hlavne albuminovej frakcie v krvi. No a býva vysoká pozitivita zápalových parametrov v krvi, to znamená krvnej sedimentácie C-reaktívneho proteínu. Čiže to sú také dominantné príznaky, hovorím. Okrem toho sa to ochorenie môže niekedy okrem tráviacich ťažkostí manifestovať aj nejakými inými príznakmi. Častokrát býva postihnutý hlavne pohybový aparát kĺby, bývajú bolesti kĺbov alebo zápalové postihnutie kĺbneho ústrojenstva. Takisto bývajú také migrujúce kožné zmeny, kožné exantémy na končatinách alebo na trupe. V zriedkavejších prípadoch sa môžu prejavovať aj psychické poruchy u toho jedinca. Myslíte si, pán doktor, že keby bolo Martinovi odobraté, bola krv napríklad v úvode, tak by sa prejavilo, že tam niekde bude ten problém? Nasmerovalo by to tých lekárov? Ťažko povedať, určite by sa patralo po príčinách anémie, pretože asi u neho ten dominantný príznak bol malokrvnosť a to by asi viedlo k tomu, že by sa zisťovala príčina tej anémie, ktorá hovorím, môže byť rôzna a široká. Od príčiny, kedy sú anémie spôsobené stratou krvi, anémie, ktoré sú spôsobené nedostatočnou tvorbou v kostnej dreni. Čiže toto by asi bol taký dominantný príznak anémia, ktorá by viedla k ďalšiemu diagnostickému šetreniu. Pán doktor spomínal teda tú psychiku. Ako u teba uradovala psychika? Už na tej dovolenke v Chorvátsku napríklad. Možno jediné, čo na mne je dobré, že som aký som, hej, v tomto zmysle, čo sa týka tej choroby, že som sa v podstate ani predtým, ak som bol už vlastne diagnostikovaný, nejak nepodával tým prejavom psychicky. To znamená, že síce som pociťoval tú únavu, ale vždy som sa snažil robiť svoju prácu, žiť svoj život.
Ja som nikdy nebol nejak človek, ktorý plakal alebo riešil to, že niečo sa s ním deje, ako čo sa týka toho zdravia, vyslovene som to neprežíval. Hej, takže, no ale predsa len už, keď ideš až k zemi, no, doslova. V podstate to už v tom štádiu, už kedy idete do nemocnice, tak samozrejme mi to nie je jedno. Hej. Ja už som ležal v nemocnici dlho, vlastne v tom roku 2000 som bol v podstate skoro 3 mesiace v nemocnici, tam sa diali všelijaké možné veci. No a ja som s tým bol stotožnený, že áno, som konečne v nemocnici a bude sa to riešiť. Jasné. Lebo takže skôr toto bol môj prejav psychiky, že som bol rád, že sa to už konečne... Že už si niekde, kde sa o teba postarajú. Som sa kvázi ukľudnil v tom zmysle, že som v starostlivosti lekárov a bude sa to konečne riešiť. Jasné. Ako sa to riešilo teda? Už keď zistili, že je tam tá choroba, tak čo začali s tebou robiť lekári? No v podstate... Prvotné boli tie vyšetrenia krvi, ktoré sa opakovali, lebo v podstate labak im vracal naspäť výsledky, že to sú, nie je normálne, tak to, že sú chybné, error. že to nie je možné v podstate toto, tak v podstate mne brali aj 7x, 7-8 krát denne krv. Aj stále dookola sa pýta, že ako to nie je už normálne, však ja nemám v podstate v poriadku ten krvný obrad, ešte aj tú krv, čo mám, tak mi beriete. Že musia v podstate, lebo dávali to do viacich laboratórií to riešiť, či to je fakt pravda. No a následne, keď zistili vlastne ten krvný obraz, tak som si pripadal ako v doktorovi Houseovi. Aj bol tam taký doktor s paličkou? Nie, nebol. A toto bolo veľmi náročné obdobie, vlastne tie 4 dní, kým ma diagnostikovali, aj potom nejakých ešte 6 dní. Áno. Tým, že vlastne nemocnica je vlastne určená preto, aby tam chodili aj študenti. Hej, takže mal som premere 20-30 ľudí denne v izbe. Hej, normálne sa boli doktorov. Na teba pozerať ako na raritu, hej? Bol som veľká rarita, v podstate som aj v kronike kliniky zapísaný, hej. Neviem, koľko tých údajov tam o mne písali, že existoval taký človek. Že podľa laboratórii si už nežil ty? Nežil som. Nie, to mi povedal rovno v podstate doktor, ktorý bol môj ošetrujúci lekár, že s takýmto krvným obrazom sa nedá žiť. Hej, že to nie je reálne vôbec, že žijem, že chodím. Mne v podstate nemalo to, tým, že som nemal vôbec skoro to železo, čo okysli, čo aj mozog. A ja v podstate som ešte tvoril, hej. To znamená, že som robil dizajny a tak ďalej, ako keby sa nič nedialo. Čo nastalo, ako nastalo teda potom po tej diagnostike, čo začali vlastne lekári s tebou robiť? Už ti nasadili liečbu, hneď, no, automaticky? No, jasné. Mm-hmm. Tam tá liečba, ako pán doktor určite vie. Všade to hovorí vlastne, tak... Tá liečba bola strašne rozsiahla, hej, tá prvotná, tam to bolo strašne veľa tých liekov, strašne veľa infúzií, nejak suplovanie vlastne tých látok, ktoré som nemal. Jasné. Hej, takže to bolo strašne veľa toho. A kedy si sa začal cítiť lepšie, keď po začatí teda liečby, ak môžeme to lepšie tak... Lepšie som sa začal cítiť trošku tak po týždni a pol. Trošku. Si trošku vnímal, hej, lepšie, hej. Som sa cítil v podstate, čo sa týka toho krvného obrazu, to dávali do poriadku. Áno. Začal som pociťovať to, že môžem chodiť po zemi a nespadnem pomaly, hej. Takže som sa z toho tešil, že konečne fungujem kvázi. Lebo v podstate tam boli veľké prejavy na tom srdci hlavne, hej. Že to srdce fakt nevládalo, lebo nemalo z čoho fungovať. Tak toto ma trápilo asi najviac, hej. To črevo nejak sa neprejavovalo, ale v rámci toho, že už som bol v tej nemocnici, tak vtedy začala vlastne tá kolitída naplno fungovať a v rámci tej nemocnice som zažil prvé tie ataky a tie krvavé hnačky a všetko, hej, čo k tomu patrí. A vtedy som pochopil, aké ochorenie mám. Jasné. Lebo dovtedy som ani nevedel, čo to je. V podstate takisto po diagnostikovaní som si ja čítal správu a ja som si googlil, že čo mi vlastne je. Áno, lebo to sú samé latinské výrazy a tak ďalej, nie? Aj, v podstate mne to ako lekár nejak extra tam nevysvetlili, lebo tam to fakt ide jak na pase. Áno. Na tej klinike tam nie je čas, tam tie endoskopie idú na pase a nerieši sa tam vôbec to, že ako má pacient mať vysvetlené, že čo mu je. Proste sa zdiagnostikovali, dali lieky, trošku... Ležal som na izbe a v kuse niečo sa dialo a každý ma riešil a každý ku mne chodil a z iných oddelení, hej, iní primári chodili sa nejak, vlastne to konzílium fungovalo, hej, chodilo strašne veľa lekárov ku mne a riešilo vlastne čo ďalej bude. Pán doktor, ako sa lieči IBD, keď to vlastne diagnostikujete? Tak diagnostika je komplexná. Jednak vychádza z anamnestických údajov, ako sme spomínali, z tých príznakov, ktoré upozornia toho lekára na
možné ochorenie zápalového charakteru, ktoré postihuje tráviacu trubicu. A je druhá škála, ktorá upozorní, alebo ktorá je dôležitá z hľadiska diagnostiky, je laboratórne vyšetrenia. Spomínal som už vyšetrenie zápalových faktorov, vyšetrenie krvného obrazu, hladiny bielkovín, stopových látok, minerálov. A tretiu kategóriu predstavujú tzv. Zobrazovacie metódy. Z tých zobrazovacích metód môžeme použiť pri diagnostike s menšou výťažnosťou sonografiu, teda ultrazvuk brušnej dutiny, ale takým dominantným diagnostickým vyšetrením, ktoré nás navedie na správnu diagnózu týchto ochorení, je endoskopia. Možno ešte budeme neskôr hovoriť, že tieto choroby zaraďujeme do jednej kategórie, do IBD, ale na druhej strane sú to choroby rozdielne. Oni sa dosť zásadným spôsobom líšia. Líšia sa hlavne v tom, že ulcerózna kolitída je chorobný stav, ktorý postihuje hrubé črevo. Áno. Crohnova choroba je zápalový typ choroby, ktorý môže postihovať obrazne povedané celú tráviacu trubicu, to znamená od ústnej dutiny až cez konečník. Áno. Takže jednak lokalizácia je rozdielna u tých chorôb. Aj prejavy zrejme aj pre, tým pádom aj miera tých prejavov je rozdielna. Ďalším takým rozlišovacím znakom je, že ulcerózna kolitída je ochorenie, ktoré postihuje povrchovú slizničnú vrstvu tráviaceho traktu, kdežto Crohnova choroba je choroba, ktorá postihuje celé črevo. Áno, alebo nie celú, povrch. Áno. Nielen povrch, hlavne poslizničné väzivo a postihuje, hovorím, v podstate celú stenu čreva. Uh-huh. Čo je, viete určiť lekári vlastne príčinu tohto ochorenia? V podstate toto si myslím, že je najväčší problém medicíny pri týchto chorobách. Áno, áno. Stále sa najlepšie lieči pacient, keď vieme etiologický faktor, príčinu, ktorá vyvoláva tento chorobný stav. Áno. V podstate aj tá liečba je potom exaktná a aj efektívnejšia. Jasne. Teórie starého charakteru, ktoré predpokladali, že tieto choroby sú zapričinené napríklad niektorými zložkami potravy, v minulosti sa uvažovalo o tom, alebo niektorými typmi baktérií, ktoré sú patogénne v tráviacom trakte, sa nepotvrdili. Dneska v podstate môžeme povedať, že nepoznáme jednoznačne príčinu týchto chorôb. Za príčinu sa považuje istá škála ťažkosti alebo faktorov, ktoré sa môžu podieľať na tomto ochorení. Je to jednak zlá životospráva pacienta. Áno. Veľká miera sa pripisuje nadmernému psychickému stresu, ktorý je veľmi často spúšťačom aktivity tohto ochorenia. Áno. Ďalej existuje určitá, ako som spomínal, genetická predispozícia. Fajčenie ako škodlivý faktor. A v podstate asi môžeme povedať, že ten organizmus v tom štádiu kľudu, kedy to ochorenie sa nemanifestuje, neprejavuje sa žiadnymi príznakmi, je v takom rovnovážnom stave. To znamená, že tie faktory, ktoré som spomínal ako negatívne, a v podstate tá obrana organizmu sú v rovnováhe a ochorenie je v kľudovom štádiu. Mm. Ak dojde k preváhe tých škodlivých faktorov, prevýši to v podstate tú rovnováhu organizmu na tú negatívnu stránku a sú vytvorené v podstate podmienky na to, aby sa tá choroba, ktorá v tom pacientovi v podstate je, dostala do takého aktívneho štádia. Dobre, a spomínali sme tú liečbu, čiže v podstate, ak sa zistí, že ide o toto ochorenie, nastaví sa liečba, medikamenty teda rôzne, asi zrejme aj infúzna liečba. Tak súčasťou je aj infúzna, pretože, ak sme hovorili, súčasťou je trebárs aj transfúzia, ako spomínal pán Spišák, pretože v podstate tú extrémnu chudokrvnosť musíme substituovať transfúziami krvi. Možno sa ešte na chvíľu vrátim k tej diagnostike. Spomínal som tú endoskopiu, ktorá je dominantnou metodikou. Výhodou tej endoskopie, či už hornej časti alebo dolnej časti tráviacej trubice, je možnosť odobrať vzorku na vyšetrenie, podrobiť histologickému rozboru, ktorá presnejšie potom určí mieru a rozsah tých zápalových zmien. Jasne. Okrem tej endoskopie, na ktorú trebárs pri vyšetrení hrubého čreva je treba pripraviť pacienta, to znamená, že pacient by nemal prijímať stravu, mal by použiť tzv. Laxačný alebo očistný roztok, ktorý spôsobí, že to črevo je potom prázdne a môže sa podrobiť vyšetreniu. Áno. Používa sa takisto aj CT vyšetrenie, tzv. CT kolonoskopia, ktorá
takisto pomôže v diagnostike. To znamená, že idete po povrchu brucha? Tak, teda ide sa po povrchu, nejde sa do čreva? Nie, endoskopom sa ide do lumenu, dovnútra toho čreva, CT vyšetrením, zvonku. Áno. Takisto sa môže používať aj magnetická rezonancia, ešte rozumiete? Áno. Hlavne táto magnetická sa používa pri vyšetrení tenkého čreva, pretože tenké črevo je dlhé asi 5 metrov a v podstate endoskopom je veľmi ťažko dostupné jej vyšetreniu. Jasne. A pri tej Crohnovej chorobe gro tých zápalových zmien je hlavne v oblasti tenkého čreva, čiže takzvaná MR, magnetická rezonancia, MR enterografia je metodika, ktorá môže poslúžiť k diagnostike Crohnovej choroby, ktorá postihuje oblasť tenkého čreva. No a takisto ešte takou najnovšou metodou je tzv. Kapsulová endoskopia. To znamená, že pacient prehltne kameru v podstate, ktorá je obalená v tabletke, v úvozovkách povedané, a tá prebieha v podstate cez celý tráviací trakt a zaznamenáva jednotlivé časti. Keď ste to spomenuli, to fakt funguje aj u nás? Funguje u nás. V Michalovciach? V Michalovciach nie, nemáme túto metodiku. Čiže v Košiciach tak najbližšie, Bratislave, alebo v Bratislave? Áno. Je to drahé vyšetrenie, tak tou kapsulou? V podstate drahé vyšetrenie asi z toho hľadiska, že tá technika je drahá asi. Jasné, takže jasné. Hovorím, slúži hlavne na vyšetrenie tých menej dostupných častí traviacej trubice. Traktu, jasné. Dobre, ešte poďme k tomu, Martin, že ty si spomínal v podstate, že nejaký čas si teda trávil v nemocnici. Čo bolo potom, keď si sa vrátil do normálneho života? Ako to pokračovalo ďalej? Dopovieme ten príbeh. Tak. V podstate normálny človek, život v podstate, ktorý som mal, skončil tým, keď som prišiel do nemocnice. Hej? Vtedy skončil môj normálny život a tým, že som odišiel z tej nemocnice, tak začal úplne iný život, ktorý v podstate som nejak vnímal tak, že to ani život nie je, doslova, lebo to nemalo nič. To bolo v podstate, trápenie? To nemalo nič s normálnym životom. Ako si fungoval? Popíš som, nám. Moja činnosť bola tá, že som ležal vlastne v posteli, kde som spal, a potom som ležal na gauči, kde som trávil deň, hej. To bolo vlastne celá činnosť. A ako najlepší, dlho trvala táto najlepší priateľ činnosť? Vlastne v tom období bola toaleta, hej. Takže tam som behal. Ako dlho trvalo naspäť toto všetko, čo teraz popisuješ? No, dlhé mesiace v podstate, hej. Ja som do štádia, kde som teraz, sa dostal po 3,5, skoro 4 rokoch. Hej. To fakt? Takže to fungovanie bolo raz lepšie, raz horšie samozrejme, nie je to stále. Ja som bol dosť dlho v tom relapse toho ochorenia, v dosť závažnom relapse. To znamená, že ešte keď môžem povedať, v podstate to ochorenie sa nejak klasifikuje ano. V tých štádiách Mayo sa to volá, vlastne to skore. Aha. A ja som bol Mayo skore trojka. To znamená, že to štádium to ochorenia je to bolo v tom najhoršom štádiu. Aha, vlastne, že jednotka a dvojka. Tak, tak. V podstate v tom štádiu Mayo 3 to črevo spontánne krváca, sú tam fakt tie vredy, ktoré kvázi praskajú, ako keby som povedal, hej. Ty si niečo jedol počas tohto obdobia? Ja som samozrejme jedol, ja stále varím, takže v podstate od puberty varím, takže vedel som približne, čo môžem jesť, čo nemôžem. Áno. Nejak som hľadal nejaké alternatívy toho, čo mi škodí, hej. Áno. Vedel som presne, čo mi škodí, škodili mi vlastne všetky ingrediencie, ktoré ten traviaci trakt dráždia. To znamená, fyzicky sa dotýkajú vlastne toho čreva. Čo to je napríklad? Popíš nám, ktoré to sú? Najlepší taký príklad je kukurica. Hej? To je vlastne surovina, ktorá nie je straviteľná. Jasné. Pokiaľ viem, pre človeka ako vojde, tak aj vyjde. A čo ďalej ešte? No, strukoviny, napríklad, šupky, hrozno, čo kostky. Čo mliečne výrobky u teba? Boli, mliečne robili výrobky problém? V podstate nerobili mi problém v podstate v počiatku a následne po nejakých troch rokoch som bol intolerantný, hej, na laktózu, takže začala mi vlastne tá laktózová intolerancia naplno nejak fungovať. Dostal som strašne krče z hociakého mlieka alebo z nejakých týchto. Samozrejme veci, ktoré prešli fermentáciou, už mi problém nerobia ani teraz, hej, takže len vyslovene to mlieko mi škodilo. Hej, takže ešte aj to mlieko išlo von. Zelnička, bolo, je tam strašne veľa vecí, ktoré nekonzumujem vôbec ani teraz, keď mi je dobre. Čo je to napríklad?
keby si mohol povedať, čo vôbec, akože, okrem tej kukurice, tých strukovín, napríklad jablčko si musíš olúpať, alebo ho môžeš presne, zjesť? To je presne o tom, preč, presne o tom, čo draží to črevo, hej, to znamená orechy, semiačka, proste chlieb ako taký, tiež si rád pečiem doma chlieb. Mm-hmm. Hej, kysnuté veci môžeš? Kysnuté papám, ako jem to, ale troška. Veľmi málo, mm-hmm. Hej, veľmi málo. Aj to pečivo dávam dosť bokom, hej, takže, ale mám pestrú stravu, to je zase nie, nech si nemyslia ľudia, že v podstate človek s takýmto ochorením môže jesť nič, hej, môže jesť veľa, môže toho ale... jesť veľa, len treba vedieť, čo má jesť. Hej. Čo, a káva, alkohol, cigarety u teba? Takto, čo sa týka alkoholu ako takého, je to škodlivina ako taká aj pre zdravých ľudí samozrejme. Ano. Ja som takisto konzultoval s lekármi to, že zle mi v podstate fungovali aj ľadviny, aj, lebo tie, ja som bral extrémne dávky tých liekov ktoré mi nejak škodili, kvázi niekde aj sekundárne, áno, niekde, áno. Mi vlastne škodili, takže ja si dám strašne rád pivo a mi to krásne čistí vlastne tie ľadviny. Hej. Takže ja s pivom absolútne nemám problém, alebo s vínom a tak ďalej. Že trošku nie si dáš, extrémny, jasné. Hej, že ale trošku, nefajčíš asi. Nie. Kávu piješ? Kávu pijem, v podstate kávu pijem, už teraz pijem aj espresso. Niekedy, keď, lebo v hociakej kaviarni ti nezrobia Chemex, ktorý je vlastne takisto v knihe. Je to technológia vlastne chemická doslova nádoba, ktorá vyfiltruje kávu najlepšie, ako sa dá. To znamená, že tá káva je čistá od tých škodlivín, od tých olejov, lebo oleje sú vlastne problém, tá zložka, ktorá spôsobuje vlastne to, že sa to črevo začne hýbať a má s tým človek problém. Tak pijem kávu, samozrejme. Piješ kávu. Veľmi ľúbim kávu. Pán doktor, čo hovoríte teda na tú stravu, alebo čo odporúčate svojim pacientom, ktorí majú teda tú IBD, alebo aj tú Crohnovú chorobu? Aké sú odporúčania? Myslíte z hľadiska stravovacieho režimu? Áno. Tak asi, ako hovorí kolega, je to do istej miery aj individuálna záležitosť, áno. Že ten pacient si musí sám na sebe vyselektovať. Niektorí pacienti tolerujú napríklad mliečne produkty, mm-hmm. Iní zase nie. Samozrejme, nie je vhodné strukoviny používať, vlákninu takisto a spôsob stravovania závisí aj od fázy ochorenia. Áno. V tej fáze akútnej je treba iný stravovací režim, mm-hmm. A iný stravovací režim si môže pacient voliť v tom štádiu remisie, kedy je to ochorenie v kľudovej fáze. Áno. A neprejavuje sa žiadnymi príznakmi výraznejšími. Uh-huh. Sú ešte vyslovene nejaké potraviny, ktoré sú zakázané, alebo ktoré môžu fakt ako urobiť veľkú šarapatu, okrem tých strukovín, šupiek, semiačok? Myslím si, že nie. Neexistuje nejaká taká cielená, alebo že by sme mohli povedať, že pacient s tým typom ochorenia je toto nesmie. Uh-huh. Potrebné, aby istý špeciálny druh diety držal. Hovorím, v tej akútnej fáze je toto treba vynechať a ako náhle sa dostane ochorenie do ľudového štádia, normálna, racionálna strava. Mm-hmm. No a teraz sa dostávame ku knihe, ktorú si Martin vďaka teda v úvodzovkách svojej chorobe vydal. Máme ju aj tu na stole, my ju potom aj ukážeme divákom. O čom je tá kniha a čo ťa teda k nej inšpirovalo, alebo ako si došiel k tomu, že niečo také vôbec vytvoríš? Tak v podstate v tejto knihe, ktorú som vytvoril na základe toho, čo ovládam, aj to v podstate nenapadlo ma len tak, knihu nejak riešiť a tvoriť. Spočiatku som si myslel, že to bude nejaká brožúrka. Hej. Jednalo sa o to, vlastne ten nápad vznikol tak, že som bol ja ako pacient veľmi znechutený doslova tým, čo je dostupné. Aké informácie sú dostupné pre pacientov z IBD, čo sa týka stravovania ako takého. Hej. V podstate, tých informácií bolo málo, hej? Veľmi málo. Vlastne odchodom z nemocnici som získal nejakú brožúrku, vyslovene tenučku, kde boli nejaké ingrediencie, ktoré nemôžem vlastne. A ktoré môžeš. Ktoré môžem. Áno. A v podstate celá brožúrka bola pomaly odvarená s tým, čo nemôžem. Hej. Takže sú v podstate pre mňa ako gastronóma takisto nezmyselné veci, ktoré tomu človeku absolútne nepomôžu a sú nejaké bezpredmetné doslova. A ja som v podstate sám na sebe riešil, čo budem jesť. Hej. Takže to ma nejak dospelo k tomu, že v podstate ja som ležal, poviem ako to bolo, ležal som na gauči. Ja to píšem aj v knihe, ležal som na gauči s tou anémiou, vlastne ja som bol stále ťažko anemický, v podstate suplovali mi intravenózne železo, aj
chodil som pravidelne na infúzie 3-krát do týždňa. Áno. A takto som fungoval v podstate, hej, na tom železe, že som dýchal a že som ako tak vedel fungovať. No a keď som bol vlastne v tom štádiu, kedy mi bolo zle, tak som si tak ležal na tom gauči a som si povedal, že chlapče, však v podstate za tebou nič nie je, hej. Aha. Za mnou je to, čo je komerčné, čo je vidieť na billboardoch a kade tade, ale nie je za mnou nič podstatné. Také hodnotové, by si povedal. Čo ano. Nie je jednorázové, čo nie je len nejaké také ploché. To je veľmi pekné. Hej, a podal som si, že v podstate ja sa ako cítim lepšie, keď si varím sám, hej, že je mi fajn. Zistila som, že tá strava mi neškodí. Hej. Aj keď som v tom najhoršom štádiu ochorenia, tak mi tá strava, ktorú si varím, neškodí. Áno. Tak som začal vlastne riešiť to, že v podstate niečo by som vytvoril ja. Podal som si, v podstate tú gastronómiu si študoval. Nikdy som akože osobne nevaril v kuchyniach. To znamená, že po vyštudovanej školy ja som okamžite robil úplne inú profesiu. Áno. Ja som nebol kuchár, ktorý radovo varil v reštaurácii a tak ďalej. Nikdy som takto nevaril, ale varil som doma, hej, vždy ma to bavilo, vždy ma to ťahalo a ako náhle som ochorel, ma to ešte viac bavilo, hej, lebo jasne. Som v podstate musel kreovať a vymýšľať, čo budem jesť a musel som sa s tým vyslovene hrať, hej. Takže toto bol nejaký prvý aspekt, potom druhý bol ten, že som grafický dizajner, že som fotograf, v podstate fotím veľmi dlho, aj v podstate od mala som kradol už otcový foťák, jak som písal už jenom interviu. Takže som spojil asi tieto tri profesie, aj ako gastronóma, fotografa a grafického dizajnera a povedal som si, že v podstate ty vieš spraviť knihu celú sám. Aj? No a už to išlo. A začal som s takou malou dušičkou, hej, že čo z toho bude a povedal som si, samozrejme nebudem robiť tú knihu sám, ako ja, lebo v podstate som si sám uznal, že nie som kuchár ako taký, vyslovene. Ako profík v tom zmysle, že varia. Tak, ja som študoval kuchár čašník, hej, akože normálny odbor proste, maturitný, kde som sa učil aj z jedného, aj z druhého vlastne niečo, hej, ale ako taký kuchár som nebol, že som vyslovene varil. Tak som v podstate na sociálnej sieti dal výzvu, kde som žiadal vlastne, lebo už v podstate vtedy som robil z gastronómii, som mal nejaké kontakty a robil som pre hotely a tak ďalej, marketing. A vtedy, ako náhle som dal tú výzvu, že hľadám kuchárov so srdcom. Hej, tak to vzňala vlastne tá výzva. Hľadám kuchárov so srdcom, vlastne kuchárov, ktorí svoje srdce otvoria a dajú vlastne to všetko, čo ovládajú do toho, aby so mnou vytvorili tie recepty a pomohli chorým ľuďom. Jasne. Aj s mojou diagnózou. A toľko tých, máš ich 19 tam, pokiaľ mám viem? Mám ich, je nás tam 19 spolu so mnou. Kuchárov, ktorí sa do toho projektu chceli zapojiť, je viac ako 100. Fakt? Hej? Takže to, čo je v knihe, toto je výber, je vyslovene výber tých, ktorí boli prví, zareagovali na tú výzvu. Áno. A v podstate sú tam, preto, lebo boli prví a poďalšie v podstate to skončilo na tom, že som pochopil, že tá kniha by bola veľmi hrubá, tak som sa musel nejak už stotožiť s tým, že po akú hranicu pôjdem, čo sa týka aj počtu strán, lebo to je veľmi nakladné. Áno, určite, aj tá grafika celkovo, podstate, aj kvalita áno, knihy je. Všetko. Ja v podstate celú knihu som tvoril ja. Rozumiem. Osobne. To znamená, robil som nielen grafiku, robil som každú jednu fotku, ktorú v knihe uvidíte. Robil som vlastne tie varenia s kuchármi, som robil ja osobne, bol som tam prítomný, pomáhal som, hej, konzultovali sme, ešte priamo pri varení sme niektoré veci dali bokom, hej. Áno. Toto tam nepôjde, toto si môžeme dovoliť tam dať a tak ďalej, takže všetko, čo je v knihe, je robené na mieru. To znamená, že je tam 19 receptov? Nie, je tam 96 receptov. 96 receptov, je tam 19 kuchárov. 19 kuchárov a každý nevaril iba jeden recept, ale viacero. Nie. Každý v podstate navaril toľko, koľko mohol. Ja som to čo sa týka aj tých časových intervalov, tí kuchári sú strašne vyťažení ľudia. Áno. Sú neskutočne vyťažení ľudia, to sú fakt elitní kuchári, ktorí... Spomeňme niektorých. Tie najväčšie mená poviem ako Vojto Arc. Hej, Vojto Arc je môj veľmi dobrý priateľ, vlastne všetci kuchári. A krstný otec knihy, ktorého si veľmi vážim. S Vojtom chodíme na gastrofestivály ako porodcovia a tak ďalej. On ma vždy pozýva ma na podia. To znamená, ako minulého roku som v podstate bol s Vojtom Arcom na Slovak Food Festivale v Bratislave na Hrade.
kde som mal 45 minút priestoru na hlavnom stage rozprávať o IBD. A rozprával si o knihe a o sebe. Hovoril som o IBD, v podstate som knihu nemal v ruke ešte. Nebola ešte vtedy. Ja som rozprával o niečom, čo bolo v mojom počítači. Takže bolo to, už to bolo pekné vlastne, že mi dal priestor rozprávať o chorobe. Jasne. Lebo väčšinou ľudia nechcú počúvať o chorobe a riešili sme aj to vlastne s Vojtom, že čo poviem na tom festivale, lebo tam ľudia prišli v podstate preto, aby sa bavili a užili si jedlo. Nie o tom, aby počúvali o nejakej chorobe. Ale počúvalo ťa asi veľa ľudí. Veľmi veľa ľudí ma počúvalo, tam boli tisíce ľudí, tam bolo fakt veľmi veľa ľudí. Všetci ma počúvali, tleskali mi. Fandili mi, tešili sa z toho, že taký človek existuje, v podstate, že chce pomôcť sám osobne tým ľuďom. No, v podstate celú knihu som nielen tvoril, ale financoval. To znamená, jasne, všetko som ťahal ja. Bolo to veľmi náročné, bolo to veľmi ťažké. A tešíš sa z toho. Veľmi sa z toho teším a tešia sa všetci, čo sú nielen v knihe, ale všetci, čo okolo mňa boli a pomáhali mi, lebo tam bolo strašne veľa ľudí. V podstate aj teraz, keď sme krstili, som naplno pocítil, koľko ľudí mi pomáhalo s touto knihou. Ja som v podstate prvú hodinu len ďakoval, hej, jasne. Toho krstu. To bolo nespočetné množstvo ľudí, ktorí mi pomáhali s tou knihou. Ktorí boli radi, že to vyšlo. Tak. Pán doktor, aké sú odporúčania pre pacientov z IBD? To by bola prvá otázka. A druhá, vy ste tú knihu mali vlastne v rukách. Čo hovoríte na takýto výsledok práce človeka s touto chorobou? Myslím si, že je treba pogratulovať pánu Spišiakovi k tomu, že sa vôbec odhodlal k takej aktivite a myslím si, že to má význam. Nakoniec tí pacienti, či s Crohnovou chorobou alebo s ulceróznou kolitídou, sú v istom spolku, navzájom komunikujú a tak, jak som hovoril na začiatku, tým, že nevieme, že je, jaká je príčina týchto chorobných procesov, to zhoršuje aj samotný spôsob liečby a životospráva a správne stravovanie je jeden z nosných faktorov, okrem stránky psychologickej, ktorá si myslím, že je tiež takým dominantným faktorom, ktorý môže viesť k aktivite tohto ochorenia. No, čo sa týka liečby Crohnovej choroby alebo ulceróznej kolitídy, tým, jak som hovoril na začiatku, že nevieme príčinu, aj tá liečba je v podstate nekauzálna príčina. To znamená, že snažíme sa tlmiť zápalový proces. Dominantným liekom sú prípravky mesalazínového charakteru. U nás najčastejšie používaný salofalk alebo pentáza. To sú lieky, ktoré sa dávajú pri tom zápalovom ochorení. Aplikujú sa buď vo forme tabletkovej, alebo keď je postihnutá len konečná časť pri ulceróznej kolitíde, teda konečník, alebo ľavá časť toho hrubého čreva, tak môžeme aplikovať aj čipkovú formu lieku, alebo eventuálne tzv. Klizmy. No. Pokiaľ nie je dostatočný efekt týchto liekov, tak pridávajú sa k liečbe kortikoidy, ktoré takisto sú protizápalové lieky. V prípade nedostatočného efektu tejto kombinovanej liečby mesalazínom a kortikoidmi môžeme pridávať imunosupresíva, ktoré majú tlmiť zápalovú reakciu a imunitný systém, respektíve odpoveď toho imunitného systému na to zápalové ochorenie. A takou novinkou alebo najnovším spôsobom liečby je biologická liečba, ktorá sa používa. Čo to znamená tá biologická? Čo biologická si máme liečba predstaviť? Spočíva v tom, že sa aplikujú biologické preparáty v liečbe tejto choroby, ktoré majú za úlohu tlmiť tú zápalovú reakciu a tlmiť aj reakciu toho imunitného systému. Táto liečba sa musí pravidelne kontrolovať a je viazaná na špecializované pracoviska. Aha, čiže sa to nerobí tu? Tak robí sa to aj u nás, aj my máme pacientov, ktorí sú na biologickej liečbe, ale indikáciu musí schvaľovať vyššie pracovisko na biologickú liečbu. A tá biologická liečba je tiež vo forme ako tablet, alebo tak ako to? Po forme injekčnej sa podáva, rozumiete. Podávajú sa prípravky a tí pacienti sú potom, hovorím, v pravidelných intervaloch sledovaní a kontrolovaní. No. Musia aj ležať u vás, alebo nie, nemusia? Táto liečba biologická sa už môže aplikovať aj ambulantnou cestou a hovorím, celým zmyslom tohto procesu je dosiahnuť remisiu, teda kľudové štádium tohto ochorenia. Treba si uvedomiť, že to ochorenie je nepríjemné z dvoch faktorov. Hlavne prvým takým faktorom je to, že nevieme bezprostrednú príčinu. A druhý taký faktor je, že je to choroba celoživotná. Čiže ten pacient je v podstate
ohrozený, respektíve je postihnutý na celý život. Mm-hmm. Samozrejme, že zmyslom tej liečby je dosiahnuť čím dlhšie štádium remisie, teda kľudové štádium, aby ten pacient mal adekvátnu kvalitu života, aby tá choroba bola v kľudovom štádiu a nemanifestovala sa výraznejšími príznakmi. Ten pacient berie aj v kľudovom režime lieky? Alebo môže tam byť... To už je vec názoru sledovania, rozumiete. Aha. Niekedy sa dokáže len za pomoci udržiavacej liečby dosiahnuť štádium remisie. Niekedy v optimálnej variante, pokiaľ sa dosiahne kľudové štádium, je možné aj liečbu vysadiť v takom kľudovom štádiu. Takže to už je vec individuálna, závisí, hovorím, od sledovania, od frekvencie tých aktívnych štádií, jak dlho trvajú, aký je rozsah zápalového poškodenia. To všetko ovplyvňuje potom prístup k liečbe. Či dávame udržiavaciu liečbu aj v kľudovom štádiu, alebo je pacient bez liečby aj v kľudovom štádiu. Môže mať, že ten pacient má kľudové štádium aj rok napríklad? Tak smyslom je práve, že dlhodobé dosiahnutie takej remisie, aby mal 10, 15, 20 rokov. Až takto, rokov. Že to nemá chápať, že zmyslom, v roku. Zmyslom toho liečenia tej choroby je práve dosiahnuť dlhodobú remisiu. Rozumiem. Pretože také frekvencie, rozumiete, častého ataku tej choroby môžu viesť ku komplikáciám. Áno, áno. Čiže až takto sa to považuje, že až na roky a tak to je najlepšie, ak by na dlhú dobu, hej. Pretože hovorím, časté recidívy môžu vyrábať komplikácie a potom je potrebná aj chirurgická liečba. I keď kauzálne sa nelieči chirurgickým spôsobom Crohnova choroba alebo ulcerózna kolitída, liečia sa až prítomno komplikácie tejto choroby. Dobre, veľmi páni. Často sa môže napríklad tá Crohnova choroba manifestovať práve chirurgickým zákrokom. Hovorili sme, že Crohnova choroba postihuje hlavne tenké črevo, hej, a najčastejšie lokalitu prechodu tenkého do hrubého čreva. V tejto lokalite sa nachádza aj tzv. Appendix, alebo červovitý prívesok. A veľmi často, rozumiete, tá manifestácia prvá Crohnovej choroby môže ísť pod obrazom akutného zápalu slepého čreva a vedie k tomu, že ten pacient sa podrobí chirurgickému zákroku a zistí sa, že vlastne appendix nebol to zapálený appendix, ale bola to regionálna kolitída. Dobre, páni, čas nám pokročil, takže poďme k poslednej otázke. Martin, ak by niekto teba chcel vyhľadať, alebo sú ľudia, ktorí si myslia, že môžu mať, alebo sa im aj potvrdilo a nevedia, ako sa hovorí, kudy kam, tak kde ťa môžu osloviť, kde môžu si pozrieť knižku, kúpiť, alebo ako ty funguješ v tom svojom poradenstve? Áno, v podstate stačí vyhľadať názov knihy Zdravo a kreatívne na sociálnych sieťach alebo na internete a v podstate sa to vyhľada samo, ak sa povie. Áno. Poďalšie spolupracujem s klinikou, kde sa v podstate liečím ešte stále, akože aj keď nie je mi fajn. Klinika Asiduo v Bratislave. Áno. A to je vlastne IBD centrum, čo sa týka Bratislavy, takisto. Uh-huh. No a tam v podstate bude kniha od 2. týždňa dostupná. Čiže aj tam fyzicky. Tam sa bude dať kúpiť, dá sa kúpiť cez internet tá kniha, cez moju stránku, kde sa dá objednať na dobierku, alebo sa dohodnúť potom cez telefónne čísla, e-maily. Máš tam aj číslo? Aj e-mail? E-mail tam mám určite. E-mail máš, lebo keď budú ti volať 100 000 ľudí, tak to asi tiež. To číslo som tam určite nedával. Čiže mailom sa môžu mailom, skontaktovať. Jasné, áno. Uh-huh. No a ďalej v podstate idem to šíriť, tú osvetu IBD aj na gastrofestivaloch, ktoré za chvíľu začnú. Budem v podstate čítať Trnavský kuchár, gastrofestival Komoča, čo je najväčší gastrofestival na Slovensku a tak ďalej. Všade šírim vlastne osvetu o IBD. Ja len o svojej knihe, ja som o tom už rozprával veľakrát na rôznych miestach. Takže tú osvetu robím, mám svoju komunitu pacientov, ktorým pomáham osobne, telefonujem s nimi, sme v kontakte. Takže teším sa tomu, že im pomáham v tom, že je mi oveľa lepšie, jak im bolo. Takže toto je moja práca vlastne, hej, knihou to len začalo všetko, neskončilo. Hej. Vyvrcholilo to knihou, ale pokračuje to ďalej. Pokračuje to ďalej, ešte jasné. Viac intenzívnejšie, lebo v podstate tým, že som tvoril knihu 2 roky, tak som nemal nejak extra čas ako teraz chodiť a rozprávať o tom nejak viac. Hej. Teraz si zdravý. Teraz som ako klinicky, v podstate podľa výsledkov aj podľa vlastne endoskopie úplne v poriadku. To znamená, super. Že to črevo nemá žiadne nejaké
ani vzhľadom vyzerá úplne zdravo. Zdravo, to znamená, to je, je to super. Hej. Ako tento pocit je nezaplatiteľný. Iste, v porovnaní s pred 4, rokov. Čiže môžeme tvoju aj mailovú adresu dať k nám do štúdia, aby si vlastne mohli ľudia pozrieť. Pán doktor, vy ste dlhé roky vlastne pracujete ako internista, gastroenterológ, špecialista. Aké by bolo vaše odporúčanie nielen pre týchto pacientov, ale celkovo čoho sa má pacient, alebo aby sa nestal teda pacientom, či už ako ste spomínali, vredové ochorenia, celého toho traktu tráviaceho, čomu sa vyhýbať, aby človek bol čo najzdravší, aby nedospel k vážnym ochoreniam tráviaceho traktu, alebo aj takým menej vážnym. V čom to vy vidíte? Tie zádrhy? Zmyslom o gro tej problematiky je zrejme životospráva tých pacientov. No. Psychická pohoda, rovnováha, minimalizácia stresov, čo tiež nie je asi jednoduché v dnešnej dobe. No a minimálne si aspoň neškodiť, teda nefajčiť, pravidelne minimum sa stravovať, alkohol minimalizovať, no tak neznamená to, že je absolútna abstinencia. Ale raz za čas, keď si niekto dá pohárik. Spomínali ste aj vy, že aj v dnešnej dobe si dovolíte i pivo trebárs, alebo pohár vína, raz za čas. Pohár dobrého vína, to si myslím, že patrí k tomu. Životu šťastnému trošku. Dobre, tak výborne. Tak máme za sebou ten čas. Určite by sme vedeli rozprávať aj veľa dlhšie, ja to stále hovorím. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prijali pozvanie, pretože viem, že dnes je každý veľmi vyťažený. Tebe, Martin, prajem, aby sa ti tá choroba nevrátila a ani žiadne ďalšie, aby ďakujem. Si mohol šíriť ďalej o svetu a rozprávať a pomáhať tým, ktorí teda touto chorobou trpia. No a samozrejme pánovi doktorovi čo najviac vyliečených pacientov a aby vlastne sa mu darilo v práci, aj keď už hovoril, že má dôchodkový vek, ale ešte minimálne ďalších 30-40 rokov, aby ste to potiahli. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Nože a vám, divákom, prajem ešte pokojný večer. Ako ste videli teda týchto mojich dvoch hostí, môžete sa na nich obrátiť. Ja verím, že to nebudete potrebovať, ale ak, tak sú to profesionálni a odborníci teda na úrovni Martin v tom, čo prežil a pán doktor v tom, čo vlastne zažíval so svojimi pacientami. Prajem vám ešte raz pokojný večer a dovidenia. Dovidenia.